Ahoj, vitajte pri novom videu. Dnes sa pôjdeme spolu pozrieť na opustený obchodný dom Prior. Ako prvé nás čaká zostup do podzemia. Podľa dostupných informácií by sa tu mal nachádzať aj civilný ochranný kryt. Najnižšie poschodie je však zatopené. Voda tam miestami siaha až po kolená. To nás ale neodradí. Na podobné situácie sme pripravení. Nosíme si so sebou čižmy z protichemického obleku. Dnes ich však máme len jedny, takže jeden z nás bude musieť zostúpiť do temnoty sám. Nachádza sa tu aj veľká kotolňa, ale k tej sa vrátime o chvíľu. Teraz sa poďme pozrieť na kryt. Kryt je úplne vyprázdnený. Z pôvodného vybavenia sa tu zachovala už len vzduchotechnika. V jednej z miestností sa ešte nachádzajú zvyšky starého nábytku a takmer plne vybavená lekárnička. Tá však už podľahla času, je premoknutá a pokrytá plesňou. Pri východe z krytu som zistil, že zvyšok tímu si medzi tým našiel vlastný spôsob prepravy cez zatopené podzemie. Znamená to, že na cestu do kotolne nebudem sám. A tak vyrážame na plavbu. Vo vode je množstvo neporiadku. Odpad, trosky, zvyšky konštrukcií, čo z celej cesty robí náročný prechod. Napriek tomu sme to zvládli. A čo je najlepšie, ostali sme suchí.
Poďme sa teraz pozrieť na zvyšok budovy. Nachádza sa tu množstvo obrovských priestorov. V jednej časti bola kedysi bowlingová dráha. Dnes z nej zostalo len niekoľko obrázkov na stenách a očíslovanie jednotlivých dráh vzadu. Našli sme aj recepciu alebo vrátnicu, ktorá naznačuje, že tu mohlo kedysi fungovať ubytovanie. Oficiálne sa však o žiadnom hoteli či internáte v týchto priestoroch nezachovali záznamy. Po starých eskalátoroch sa presúvame na ďalšie poschodie. Kedysi sa tu nachádzala reštaurácia, obchod s nábytkom a dokonca aj diskobar. Klub je celý vymaľovaný na čierno, takže tu vládne úplná tma. Zachoval sa tu dokonca aj DJ pult. Pokračujeme do ďalšej miestnosti, kde bola posilňovňa a solárium. Stroj na opaľovanie tu stále stojí, hoci už bez využitia, pôsobí, ako by len nedávno zatvorili. Po zatvorení obchodného domu sa niektoré priestory ešte pokúsili využiť. Práve tu, v tejto hale, vznikla na určitý čas motokárová dráha. Na niektorých miestach sú dodnes viditeľné čiary na podlahe, ktoré viedli traťou. Narazili sme aj na starý herný automat. Niekomu asi napadlo, že v ňom nájde mince, takže ho úplne rozobral a zanechal len prázdnu škrupinu. Dostávame sa do poslednej časti našej prehliadky. V týchto priestoroch sa mali pôvodne nachádzať rôzne služby, sauny, výrivka, kozmetický a kadernícky salón a ďalšie relaxačné zóny. Zdá sa, že tu prebiehala istá rekonštrukcia, no podľa všetkého sa nikdy nepodarilo ju dokončiť. Nachádza sa tu množstvo väčších aj menších miestností, pravdepodobne práve tu boli jednotlivé salóny a prevádzky.
A na záver ešte krátka vyhliadka zo strechy. Z nej sa naskytá pohľad na okolie, no zároveň aj smutný pohľad na chátrajúcu budovu, ktorá kedysi pulzovala životom. Ďakujeme, že ste video dopozerali až do konca. Nezabudnite nám dať like, zanechať komentár a prihlásiť sa na odber, aby vám neušiel žiadny ďalší prieskum. Reaching the star, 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 reaching the looking for the eight grand mystery. Reaching the star, reaching the star, reaching the star, reaching